Vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, vážený pán minister obrany Slovenskej republiky, predstavitelia ozbrojených síl Slovenskej republiky, vážené excelencie, milovaní Slováci, Slovenky, vážená primátorka, ktorej patrí vďaka za toto krásne podujatie, dovolte mi, aby som na tomto podujatí povedal pár slov, ktorými chcem dať úctu jednému z najväčších velikánov slovenského národa. V nedeľu 4. mája 1919 sa z talianského Udine vydal na svoj posledný let francúzsky generál Milan Rastislav Štefánik, náš milovaný Slovák. Jeho lietadlo Caproni 450 sa o 11:45 objavilo nad Dunajom v Bratislave. Niekoľko minút pred 12:00 za nevyjasnených okolností havarovalo nedaleko Ivanky pri Dunaji. Minister vojny mladého československého štátu tragicky a náhle zahynul. Váš veľký rodák i náš veľký rodák Slovákov sa už 99 rokov díva na svoju oslobodenú zem z bradla, ktoré sa týči tu, nad jeho rodnými Košariskami. Mohyla, ktorú majstrovsky vymyslel a zasadil do tunajšieho kraja profesor Jurkovič, je skutočným piestným miestom nášho národa. Štefánika, významný taliansky generál a politik Pietro Badoglio, charakterizoval takto. Keď som spoznal generála Štefánika, hneď som pochopil, že stojím pred apoštolom vlastenectva. Ruský génius a priateľ Slovákov Lev Nikolajevič Tolstov o Milanovi Rastislavovi povedal nasledovné. Úžasne srdečný a milý človek. Mnohí Štefánikovi súčasníci ho videli práve takého, s jasnými, krásnymi, modrými očami, s prívetivou tvárou a láskavým a dobrým srdcom. Milan Rastislav Štefánik sa zrodil v krásnom, no drsnom kopaničiarskom kraji. Do vienka dostal lásku k rodine, svojmu národu a slovenskej domovine. Je pre nás a bude pre nás živým odkazom, ako sa počas krátkej 38-ročnej pozemskej púte dajú úprimne a ozajstne naplniť činy, slová práca, láska a statočnosť. Tie boli jeho životným heslom. Tento rok si pripomíname aj z té výročie konca prvej svetovej vojny. Nesmieme zabúdať na osudy tisícov Slovákov, ktorí trpeli na frontoch prvej svetovej vojny, či už Halíči, Taliansku, alebo na Balkáne. Milan Rastislav Štefánik bol nielen progresívny vojak, bol aj predovšetkým humanista a vlastenec. Počas svojej diplomatickej misie sa vždy zasadzoval o urýchlené mierové ukončenie ničivého medzinárodného konfliktu. Ako výborný stratég a prezieravý politik pochopil, že utrpenie v Európe môže zmeniť stáročiami zakonzervovanú mapu strednej Európy. Veril, že práve vojna uvoľní putá aj slovenskému národu. Pri formovaní osobnosti človeka sú dejiny tým, čomu sa hovorí hromadná pamäť. Budem rád, ak popri školských exkurziách do miest spojených s bojom proti nacizmu a fašizmu budú naše deti a mládež navštevovať aj toto krásne pamätné miesto. Aj keď dejiny nezmeníme, bez ich poznania a pochopenia budeme ťažko úspešne projektovať budúcnosť. Z histórie sa môžeme poučiť, nemáme s ňou však žiť. Štefánikovou životnou poéziou boli činy. Ich rozmanitosť a veľkosť majú obdivuhodný rozmer. Všetko, čo robil, robil pre svojich milovaných slovenských rodákov, ku ktorým cítil úctu, ktorých túžil oslobodiť. Milan Rastislav Štefánik bol človek s noblesou. Ťažké podmienky, ktorými sa pasoval, ho formovali do prekvapujúce jemnej a citlivej bytosti. Práve jeho šarm, noblesa a politický takt mu otvárali dvere. Ku všetkým vplyvným ľuďom, ktoré vtedy začínajúce Československo potrebovalo. Bol mužom činu,
odhodlaným a odvážnym. No v jeho živote vždy prekvitala a prevládala múdrosť, ľudskosť a pokora. Tu vidím jeden z jeho hlavných odkazov pre súčasnú generáciu. Nie s krikom a urážkami, šialenstvami, tlačovými besedami, ale s otvorenými očami, otvoreným srdcom. Tak sa buduje vlast. Generál Štefánik je tvorcom slovensko-českej a československej štátnosti. Bez jeho schopnosti by spoločný štát nevznikol. Úsvit samotnej slovenskej štátnosti strážil aj slovenský štátnik. Milan Rastislav. Jemu dnes musíme dať úctu. Ak sa obzriem za jeho monumentálnym dielom, cítim veľký obdiv. O tom, že máme byť na čo hrdí, sa presvedčam na všetkých stretnutiach slovenskej diplomácii. Slovensko je krásny, životaschopný a samostatný štát. Chcel by som vyzvať na tomto pietnom mieste všetkých tých, ktorí neprispievajú k jeho budovaniu, aby sa veľmi rýchlo spamätali. Chcel by som povedať, a môžem to povedať aj po včerajšom stretnutí s veľkovojvodom Luxemburska po zahraničných cestách, a určite mi to potvrdí i pán predseda vlády, že Slovensko nie je čierna diera, že Slovensko je hrdý štát Európskej únie. Ale všetci, čo sme tu, okrem práva a kritiky, ho musíme aj budovať. A všetkých tých, ktorí vedia len rozprávať, musíme dostať na periférium spoločnosti. Nie vzájomné zosmiešňovanie, uražanie, vzájomná úcta, pokora, vzájomná podpora. To posunie tento národ ďalej. Keď tu vidím mojich priateľov, generálov bojujúcich na Dukle, Vaška, Emila, z ich múdrosti a života si berme príklad. Netrápme sa, neurážajme sa. Zbytočne sa netýrajme. Takých Slovákov by chcel generál Milan Rastislav Štefánik. Dovolte mi, aby som na záver bez akéhokoľvek slova urobil len jedno gesto, a to je poklonenie sa tomuto jednému z najväčších Slovákov a najväčších buditeľov slovenského národa. Ďakujem.